Zjednodušene by sa dalo povedať, že feeder je metóda lovu, pri ktorej je signalizátorom záberov špička udice. Takýmto spôsobom u nás predsa lovia rybári najmä v oblastiach Dunaja, Váhu a Hrona už od nepamäti. Akým právom môžeme teda nazývať práve tento spôsob lovu novinkou? Už takmer 2 roky nechýba v našej výbave jemná feederová udica s niekoľkými náhradnými špičkami rôznej tvrdosti. Atypická predná hrebeňová vidlička, menší naviak, jemnejšie vlasce s priemerom od 0,16 po 0,10, miniatúrne háčiky od čísla 10 po 18, duté košíky a podberák s dlhšou ručkou. Ak k tomu pridáme špeciálne nadiace zmesy alebo najrôznejšie tlmiace gumy či množstvo iných, na prvý pohľad nepodstatných maličkostí, asi len veľmi ťažko uveríme tvrdeniu, že feederom chytáme na Slovensku odjak živa. Len o tom nevieme. Metóda lovu, o ktorej chceme hovoriť v tejto kazete, je tak trochu o niečom inom, oveľa účinnejšom, než si mnohí dokážu predstaviť. Možno práve preto dostal od nás tento spôsob chytania rýb taký netradičný prívlastok. Pred nami je takmer kompletné náčinie, s ktorým by ste mohli ísť bez problémov okamžite na ryby. Verím, že mnohí z vás to už dávno urobili. Iní sa len chystajú a tí ostatní ešte stále premýšľajú. Nasledujúce minúty sme sa snažili zostaviť tak, aby priniesli čo najviac informácií všetkým záujemcom o tento spôsob lovu rýb, od začiatočníkov až po jeho skúsenejších vyznavačov. Hlavná kaprárska sezóna začína na našich revíroch obvykle úvodnými pretekmi rybárov loviacich klasickým systémom, teda na ťažko. Povedali sme si, že je to priam ideálna možnosť porovnať na úvod dva tak príbuzné a predsa v mnohom odlišné spôsoby chytania rýb ťažkou klasikou a jemným feeder systémom. Prvý tohtoročný lov sme absolvovali na 96 hektárovej vodnej nádrži na strednom Slovensku v nedeľu 6. mája v rámci tradičných rybárskych pretekov. Naším cieľom bolo porovnať feederový lov s tradičným spôsobom lovu na ťažko. Keďže kapry sa od skorého rána ukazovali ani nie 20 metrov od brehu, rozhodli sme sa vnadiť práve v tejto vzdialenosti. Pre feeder systém priam ideálne podmienky. Navyše, keď hĺbka vody v mieste lovu dosahovala sotva 3 metre a dno tvoril dostatočne tvrdý pieskový podklad. Nevýhodou pri takýchto podujatiach býva asi len nedostatok miesta okolo rybára. Klasické 3-metrové sektory sú úzke nielen pre takéto atypické postavenie udice, ale hlavne kvôli problémom pri zdolávaní rýb jemným náradím. Hlavný vlasec s priemerom 0,16 nedovoluje ťahať ryby príliš proti ich vôli a dosť často sa stáva, že tu dnes viac bojujeme s tým, aby nedomotali udice susedov, než aby sme ryby bezpečne a s citom pritiahli k brehu. Práve z tohoto dôvodu strácam počas rýchleho vyťahovania až 11 istých kaprov. Spolu s kolegom doslova šermujeme udicami zo strany na stranu v snahe otočiť bojujúce ryby tam, kde je viac miesta. To všetko je však normálna daň takémuto podujatiu, na ktorom sme sa rozhodli odštartovať tohtoročnú sezónu lovu feeder prútmi. Pre dnešný lov kaprov sme si zvolili 360 cm karbónové feedre s akciou Medium Heavy, najjemnejšou oranžovou špičkou a menšie naviaky s prevodom 1:6,2 a 1:5,1. Nosný vlasec 0,16 nechávame zároveň aj ako koncový. Malý háčik číslo 14 je od menšieho ľahkého košíka vzdialený v úvode pretekov takmer 60 cm. Obidvaja vnadíme rovnako. Po 10 hodoch dávame na háčik skúšobnú nástrahu. 3 farebné pohybujúce sa kostné červy dodávajú nástrahe potrebný život, aby si ju ryba rýchlo všimla. Po každom presnom nahodení nasleduje do minúty záber. Najskôr veľmi jemný, potom razantnejší, ale opäť krátky na akúkoľvek reakciu. Raz zasekávame neskoro, potom priskoro a tak stále dookola. Ryby akoby skúšali našu trpezlivosť. Po niekoľkých nesprávnych zásekoch začínam nechávať rybám viac času.
Pri takýchto výrazných popoťahovaniach nie je vôbec jednoduché zostať pokojne čakať. Skúšam však, čo to urobí. Na háčiku ani v návesti žiadna zmena, všetko po starom. A možno, keby ma kameraman nepožiadal o chvíľu strpenia, už by som dávno sekol. Vďaka jemu som to však urobil omnoho neskôr. Kaporta mi napriek tomu bol. Takmer sme si nevšimli ďalšiu nebadanú, no pritom podstatnú zmenu, ktorá sa udiala po niekoľkých chytených a pustených kaproch. Háčik bol aj po takomto neskorom zaseknutí zachytený iba na kraji kaprej tlamy. Keďže bol ale takmer vždy v tom najtvrdšom mieste a strácal ostrosť, museli sme ho často meniť. Každý nový úzol zároveň o čosi skrátil aj náväzec. Najvyššiu frekvenciu záberov a ich vysokú úspešnosť sme obaja zaznamenali až po 2 hodinách chytania, keď sa háčik priblížil asi na 30 cm ku košíku. Preteky trvali 6 hodín a na rozdiel od našich susedov, oddychujúcich a zároveň loviacich tradične na ťažko, sme museli pozorne a úprene sledovať každý záchvev jemnej špičky. Ak nemáte pri takejto rybačke dostatočný komfort, nevydržíte. Nedá sa odbiehať ani baviť s rybármi okolo. Feeder vás pohltí celého. Samozrejme, ak v ňom chcete byť úspešní. Kompromisy nie sú možné. Ideálne je preto počas lovu pohodlne sa usadiť a mať všetko pri ruke. V sede nahadzovať a v rovnakej polohe zdolávať ryby, ak to situácia samozrejme dovoluje. Neodmysliteľnou súčasťou výbavy, ktorú rybári loviaci feederom dosť podceňujú, je dostatočne dlhý podberák. Okrem iného aj preto, aby ste udicu v závere zdolávania pri prílišnom zaklonení zbytočne nezlomili. Nám v tomto ostrom slnku pomohli aj kvalitné slnečné okuliare. Bez nich by sme boli s prižmúrenými očami odpísaní už v priebehu necelej hodiny. Feeder bol jednoznačne lepší od samého úvodu. Po 3 hodinách bolo na mojom konte 19 kaprov v rozmedzi od 40 do 50 cm. Kolega, ktorý tento rok len začína chytať, zdolal tým istým systémom 7 kaprov. Rybári okolo nás, loviaci tradične na ťažko, majú najviac po 2 ryby. Menší počet rýb môjho partnera spôsobili len začiatočnícke chyby. Podrobnejší rozbor po skončení pretekov ukázal, že išlo predovšetkým o malú presnosť pri nahadzovaní. Tá spôsobila rozkrmenie rýb, ich väčší rozptyl a zároveň zriedkavejšie zábery. Druhým dôvodom nižšieho počtu lovených kaprov boli i menšie skúsenosti pri samotnom zasekávaní. Aj to však už od samotného úvodu ovplyvnilo málo presné nahadzovanie. Klip na cievke síce zastavil vlasec a určil tak presnú diaľku hodov, ale pri slabšom či krivom nahodení sa vytváralo stále iné a ďalšie krmné miesto. Ak sa však aj jemu podarilo trafiť niekoľkokrát na to isté miesto za sebou, záber prišiel v priebehu niekoľkých sekúnd po položení udice. Neobvyklý počet chytených kaprov prilákal na naše miesta čoskoro aj divákov všetkých vekových kategórií. Po 6 hodinách lovu sme mali na konte 34 a 11 kaprov. Ešte viac nám ich pri nútenom prudkom zdolávaní v úzkom vytýčenom sektore ušlo a tých, ktoré sme nedokázali seknúť, bolo asi ešte raz toľko. Po každej hodine lovu sme znečistený vlasec kvôli lepšej potápavosti odmasťovali špeciálnym sprejom. V záverečnej hodine sme dokonca zväčšili aj háčiky až na číslo 10 a ku kostniakom na väčší hrot pridali zrnko jemnej sterilizovanej kukurice, vďaka čomu boli zábery oveľa čitateľnejšie. Najlepší z našich susedov ulovil v ten deň tradičným spôsobom na ťažko 6 kaprov. Nadiaca zmes, ktorú sme tu počas 6 hodín potrebovali dvaja na ulovenie 45 kaprov, obsahovala 2 kg feederového krmiva zmiešaného s 0,5 kg vareného vtáčieho zobu, posilňovačov na kapri a 2 plechovkami sterilizovanej kukurice. Väčšina rýb brala jemným opakovaným trhaním špičky. Skutočný záber sa prejavil až po chvíli tiahlejším napnutím. Vtedy bolo treba zaseknúť. Pri tomto love sme použili jednoduchý náväzec, ktorý si vytvoríte tak, že vlasec zdvojíte na dĺžku asi 50 cm, vytvoríte slučku, cez ktorú ho 3-krát prevlečiete, navlhčíte a zatiahnete. Oko, ktoré vzniklo, rozdelíte v pomere 1:4 a roztrihnete tak, aby vznikol kratší a dlhší kus vlasca.
Na ten kratší naviažete obrátlík s karabinkou a na dlhší potom háčik. Ten najjednoduchší a veľmi účinný feederový náväzec je hotový. Cenové relácie feederových prutov sa hýbu rádové podľa typu, podľa značky od 1300-1400 korún až po 6-7 tisíc korunové. Sú to pruty, ktoré sa vyrábajú od laminátových materiálov, karbon kompozícií, uhlíkové pruty, vysokomodulované uhlíkové pruty, ktoré potom je rozdiel, či už je to v kvalite materiálu, samozrejme adekvátne s kvalitou materiálu stúpa aj cena. Pruty pre začiatočníkov by som doporučoval zo začiatku využívať tie nižšie triedy prutov, či už sú to tie lamináty alebo karbon kompozície, ako som spomínal. Jednak je to otázka ceny tých prutov, jednak je to otázka toho, že pruty tých nižších kategórií alebo nižšej cenovej kategórie nám vedia eliminovať prípadnú chybu, ktorú môže začiatočník s touto technikou spôsobiť. Či už je to prípadný náraz prutu pri zasekávaní, či už je to chyba pri zdolávaní alebo rôzne chyby, ktoré sa môžu vyskytnúť. Jemný vlásec s priemerom 0,16 býva dosť často po takejto extrémnej rybačke preslabený a tak je lepšie ho odstrániť až po klip. Vyhnete sa tým strate väčších rýb pri ďalšom love. Už sme sa veľakrát presvedčili o tom, že úspešný lov rýb sa jednoducho nedá naplánovať. Dá sa však urobiť všetko preto, aby boli vaše šance čo najväčšie. Dôležitú úlohu pritom zohráva hneď niekoľko faktorov. Na prvom mieste je výber dobrého miesta lovu a jeho podrobný prieskum. Nasleduje vhodné rybárske náčinie a chýbať nesmie ani nami síce neovplyvniteľné, ale rovnako potrebné ideálne počasie a aspoň priemerná aktivita rýb. K týmto 4 základným podmienkam úspešnosti ponúkam ešte 5. a 6., ktoré mnohí rybári dosť často podceňujú. Kvalitné vnadiace zmesy a vhodné nástrahy. My sme si s nimi počas celého roka dovolili niekoľko zaujímavých experimentov. Jeden z nich nám na Malom Dunaji umožnil chytať rybu za rybou. Vlhký uterák v sebe ukrýva malé tajomstvo, o ktorom až doteraz veľa rybárov nevedelo. Sušené gamarusy po takomto 24-hodinovom navlhčení získajú opäť svoju pôvodnú ružovkastú farbu a vďaka dutinke v telíčku sa postupne vyplavujú k hladine. Krmivo tak na dne ožíva a vydáva veľmi silné potravinové signály do celého vodného stĺpca. Rybám nezostáva iné, len hľadať zdroj tejto prirodzenej pochuťky. Ten je v krmnom mieste. Základom nášho dnešného krmiva je špeciálna vnadiaca zmes na tečúce vody, do ktorej pridávame nahrubo mleté konopné semená a všetko spolu nasucho premiešame. Veľmi dobre sa nám osvedčil aj varený vtáčí zob pre kanáriky, obsahujúci drobné zrnka lanu, konope, ovsa, slnečnice, repky a mnohých ďalších rastlín. Opäť všetko dobre premiešame. Zmes sa už teraz stáva čiastočne vlhkou a začína lákavo voňať. Keďže predpokladáme výskyt pleskáčov, ale aj iných rýb, pridávame do polosuchej zmesi práškový posilovač na biele ryby. Netreba to s ním ale preháňať, lebo práve v prípade posilovačov platí, že menej býva niekedy viac. Takmer pred koncom pridávame gamarusy a záverečnou bodkou je jemná sterilizovaná kukurica. Potom už len zmes veľmi opatrne dovlhčíme. Pri stlačení by mala zostať takáto pevná, pritom však stále dobre rozpadavá. Na riečny lov ju pre istotu ešte mierne dovlhčíme, aby ju prúd vody vymýval z krmítka postupne a vydržal pokiaľ možno až do záberu. Budovanie stanovišťa nám na neprístupnom brehu trvalo o niečo dlhšie ako zvyčajne. Čas venovaný správnemu rozmiestneniu všetkých potrebných vecí sa rybárovi vráti pri love. Dôležité je byť v strehu a mať všetko po ruke. Každý z nás zvolil iné postavenie udice. V tečúcej vode je ale dôležité, aby bola ponorená časť vlasca čo najkratšia. Vyhnete sa tak falošným záberom, ktoré robí prúd vody a splavujúce sa predmety, ktoré zvyknú zavadiť o vlasec. Ideálnejšie je preto zdvihnúť špičku čo najvyššie nad hladinu a zábery sledovať takto proti oblohe. My dvaja s Jurajom sme sa rozhodli použiť aj na tejto vode klasický, najjednoduchší koncový systém. Vymenili sme len košík zahranatý, aby sa pod ne nepohyboval. Aj ten sme však v čase intenzívneho brania vymenili za ploché olovko, ktoré nám ryby na krmnom mieste plašilo o mnoho menej.
Svoje obľúbené koncové systémy mali aj naši hostitelia. Prvý z nich nám ukázal dvojgumový feederový systém proti zamotávaniu. Tvorili ho dve asi 30 cm gumy s košíkom uprostred. Spodná z nich, na ktorej bol rovnako dlhý náväzec, bránila motaniu jemného vlastca s krmitkom. Druhý systém bol naviazaný na jednej dlhšej gume s atypickým koncovým krmitkom. Dlhší náväzec je na karabínke umiestnený medzi dvomi zarážkami. Aj tento systém zabraňuje motaniu vlastca. O niečo zložitejší priebežný koncový systém naviazal pre zmenu tretí rybár. Zdvojená guma nezvyšovala len jeho pevnosť, ale umožňovala aj pohyb košíka. Veľkosti háčikov sa u všetkých prítomných pohybovali v rozmedzi od čísla 14 po 10. Nástrahy sme kombinovali podľa potreby. Najúčinnejšie však boli červíky, kostňaky a kukurica, prípadne ich kombinácie. Nahadzovali sme na hranu prúdu a bližšie, teda do vzdialenosti 8 až 15 metrov. Dosť často sa stávalo, že zábery prichádzali okamžite po nahodení, skôr ako zmes úplne vypadla z košíka. Keďže sme lovili blízko, prikrmovalo sa často aj rukou. Dôležitým momentom a predpokladom úspechu bolo správne došponovanie vlastca i hneď po nahodení až na ohyb špičky. Vtedy boli veľmi dobre zreteľné aj spätné zábery. Darilo sa nám na dočakávanie. Poprvý raz sme mali možnosť loviť prekrásne a bojovné ryby, akési príbuzné šable krivočiarej. V týchto končinách je ich doslova more a rybačka tu stojí naozaj za to. Dôvod je veľmi prozaický. Tieto ryby majú horké mäso a tak sa nedajú jesť. Každý ich tu púšťa späť do vody. Škoda, že sa to netýka viacerých druhov rýb. Ich návrat späť do vody by pomohol všetkým slovenským revírom a športoví rybári by mali omnoho viac neopakovateľných zážitkov zo zdolávania veľkých rýb. Príprava v nadiacej zmesi na tečúce vody nemusí byť vždy takáto zložitá. Z praxe našich špičkových prvoligových plavačkárov však vieme, že vnadenie v stojatých a tečúcich vodách má svoje isté, aspoň minimálne zákonitosti. V nadiace zmesi pre stojaté a tečúce vody sa robia v podstate jedným spôsobom, s tým, že do vnadiacich zmesí na tečúce vody sa pridáva viacej vody, nakoľko v tečúcich vodách potrebujeme, aby krmítko po dopade sa vyprázdňovalo postupne. V stojatých vodách to využívame tak, že krmítko po nahodení po dopade na dno sa prisunutím vyprázdňuje a dôležité, aby sa vyprázdnilo jednorázovo. My sme náväzec nezmenili ani na tejto vode. Naši priatelia z Kolárova nám naopak ukázali hneď niekoľko nových koncových systémov, ktoré sme už síce poznali, ale doteraz sami nevyskúšali. Feederové techniky sú postavené na dvoch základných spôsoboch spravenia si systému. Je to na tej klasickej tzv. Snučke, ktorá sa používa predovšetkým do tečúcich vôd, alebo potom je to na priebežnom krmítku, ktoré je voľné medzi obratlíkom a druhým obratlíkom, alebo obratlíkom a záražkou, alebo ako si to rybár spraví. Dajú sa tieto systémy kúpiť aj hotové. Myslím si, že ťažko je povedať, či systém vyrábaný je lepší, alebo systém hotový je lepší. Dôležité je, aby si každý ten rybár vybral ten systém, ktorý nemu najviac vyhovuje, ktorý najviac vyhovuje do danej lokality na ten druh rýb, ktoré chceme loviť. Charakteristickými zábermi boli na tejto tečúcej vode iba prudšie pohyby špičky, akoby mimo rytmus ťahania a povoľovania prúdom rieky. Včasný zásek si vyžadoval vystihnúť takéto potiahnutia prichádzajúce v nepravidelných intervaloch. Ak vám vlásec klesá pod vodu pomaly alebo vôbec, i napriek tomu, že je potápavý, bude pravdepodobne znečistený a treba ho odmastiť. Začiatkom júna sme sa presunuli na juh stredného Slovenska na vodnú nádrž Ružina. Lov feederom nám tu ochotne predviedol náš priateľ z Banskej Bystrice. Myslím si, že aj jeho rozprávanie prispeje k lepšiemu poznaniu tejto zaujímavej lovnej techniky. Začal som chytať na pikerový prúd a druhú sezónu už chytám na feederové prúty. Je to bližšie k takému ozajstnému rybárskému spôsobu lovu. Nepoužívam ani hrubé vlasce, ani tvrdé palice.
Jednoznačne je to asi najprogresívnejší spôsob lovu v súčasnej dobe. Za deň, ak ryba ide, dá sa aj niekoľko desiatok kíl. Sme na vodnej nádrži Ružina. Je tu v podstate každá ryba, ktorá sa bežne nachádza na celom Slovensku. Bolo by dobré, keby sme dostali nejakého kapra na prúd. Určite budú zábery plotíc, pleskáčov, červeníc. Miesto, na ktorom budeme chytať, nevybral náš hostiteľ náhodou. Je tu pomerne plitká voda, v ktorej sa začiatkom sezóny kapri veľmi radi zdržiavajú. Nás ale viac zaujímal konkrétny spôsob lovu. Háčik viažem priamo na nosný vlasec, bez náväzcov, s klasickou páskovou zarážkou. Dávam tam olovko, ale zostrojené na priebežne. Spravím trošku viacej súdržné krmenie s vyššou lepilosťou, natlačím to na olovo a v podstate takto ako nahadzujem. Chytám na kostné červy, dávam 3 až 4 kusy, podľa toho, aký veľký háčik používam. Seká sa na jemné prihnutie špičky alebo na narovnanie špice. Špicu treba vždycky predpnúť a v podstate buď to teda ryba potiahne alebo povolí. To je moment, kedy by mal nasledovať zásek. Biela ryba berie úplne spoľahlivo, tam tie zábery sú 100% a veľmi málo sa stáva, že ryba padá. Skôr ten kapor je veľmi opatrný aj pri týchto jemných spôsoboch. Dá sa poznať záber kapra vlastne vtedy, keď už ho nemáme na palici. Naťukne tú špičku, povolí a ak sa k tomu znovu nevráti, tak to je 100%, že tam bol kapor. Niečo sa mu nepáči, vtedy zvyčajne treba meniť koncový systém. Buď to použiť nejakú super tenkú šnúru alebo mimoriadne jemný vlasec. Takisto zmenšiť veľkosť háčika. Ak sa rozhodnete chytať feedrom na väčších vodných nádržiach, veľmi dôležité bude presné vnadenie. My tento problém riešime jednoduchým zaháknutím vlasca na klipe cievky. Pán Gruj má svoju veľmi zaujímavú metódu. Je to systém bojky, ktorá sa dá stiahnuť. Samozrejme na tú boju sa dá z brehu nakrmiť, buď to prakom alebo rukou, pokiaľ nejde o nejakú extrémne veľkú vzdialenosť. Olovko padne na dno, pôsobí ako kotva, vztlak plaváku vlastne spôsobí to, že sa dostane na hladinu. Musíme dbať ale na to, aké je prúdenie vody. Môže sa stať, že silný prúd alebo vietor plavák vychýli zo smeru, treba krmiť potom bližšie na to olovo. Miesto zákrmu si označím na vlasci s označovačom. V podstate spraví sa 40-50 cm na vlasci značka a podľa toho presne viem, že kde, v ktorom mieste mám pristaviť olovo a došpanovať ho tak, aby bola palica nastražená. Je to úplne jednoduchý spôsob. Ak miesto aj rybár prehodí, dá sa s olovom dotiahnuť presne na miesto zákrmu. Mnohých z vás, ktorí sa dnes rozhodujú, či feeder skúsiť alebo nie, určite ovplyvní aj maximálna vzdialenosť, v akej je s ním možné loviť. Ak má niekto medium prúty, feeder, v podstate tie vzdialenosti samozrejme sú kratšie. Ak sú tam heavy, tak s tým prútom niektorým sa dá hodiť skutočne aj na 50-60 metrovú vzdialenosť. Ak je to s čistým olovom, tak nezriedka aj na 90 až 100 metrovú vzdialenosť, ale to naozaj potrebuje už rybár potom super kvalitný prúd. Zvyčajne pri všetkých typoch kvalitných feederov sú použité sklolaminátové špice, ktoré sú mimoriadne húževnaté, ale sú aj jemné a teda citlivé na záber. V niektorých prípadoch sa môžu použiť, alebo sú dodávané k feederom aj grafitové špice. Tie sa ale používajú na rýchle rieky, samozrejme ak sa nahadzuje s väčšími olovami alebo krmnými košíkmi. Chytať sme tu skúsili aj my a opäť s našim tradičným a jednoduchým koncovým systémom, ktorý až doteraz všade bezchybne fungoval. Po 3 hodinách lovu sme unavení skonštatovali, že funguje bezchybne aj tu na Ružinej.
To, že sa Juraj od našej poslednej rybačky zdokonalil v nahadzovaní, prinieslo prvé výsledky. Na svoje zábery čakal vždy len veľmi krátko. Keďže sa mu na jeho krmné miesto od úvodu nasťahovali kapry, o zábavu mal postarané. Osvedčil sa mu nový ovocný posilovač, ktorý pridal do svojho krmiva. Ja som kvôli porovnaniu zostal verný posilovaču na biele ryby. Rozdiel bol naozaj badateľný. Zatiaľ čo Juraj chytal od začiatku prevažne kaprov, mne išli dosť dlho len pekné plotice a červenice. Kapor sa mi prvú hodinu akoby vyhýbal. Výrazná zmena nastala až v polčase. Po takmer 2 hodinách lovu som už aj ja vyťahoval kapra za kaprom. Kvôli lepšej viditeľnosti záberov sme špičky udíc v neutichajúcom vetre tlačili čo najviac k hladine. Spolu sme za 3 hodiny lovu vytiahli na tomto mieste 13 mierečných kaprov a množstvo bielých rýb. Na prútoch, ktoré sme používali my, výrobca neudáva presnú gramáž. Nemusí to byť ale pravidlo. Akýsi základ alebo stred tvorí označenie medium. Medium light sú teda udice stredne ľahké, väčšinou pružné po celej dĺžke s mäkšou akciou, a medium heavy stredne tvrdé, ktoré sme používali aj my prevažne v kombinácii s najjemnejšími špičkami. Samozrejme existujú ešte mäkšie prúty, ale aj tie najtvrdšie. Laminátové špičky, ako je vidieť, sú vždy podstatne mäkšie, čiže idú do väčšieho oblúka pri nahadzovaní, pri zdovolávaní ryby. Väčšinou sú laminátovými špičkami vybavené prúty nižšej kvality. Držať sa nejak farebného prevedenia špičiek by som nedoporučoval, lebo každý výrobca používa svoje farby na značenie jednotlivých tvrdostí špíc, takže je veľmi ťažko povedať, že zelená špica je mäkká, oranžová je tvrdá a opačne. Čo sa týka karbonových špíc, sú špice, ktoré sú stavané, že sú po celej dĺžke špice tvrdé a majú akciu čiste len na konci. Sú špice, ktoré majú akciu po celom, sú špice, ktoré majú akciu úplne do oblúka. Je to od jednotlivých výrobcov, od jednotlivých typov. Dôležité je, aby daná špica pasovala alebo bola určená na daný typ prútu. Pri kaproch na Ružinej prevládali v úvode sezóny skôr dlhé, tiahle až prudké zábery, ktoré nebol príliš veľký problém včas zaseknúť. Samozrejme dá sa s týmito prútmi hádzať aj 100 metrov, ovšem myslím si, že feeder technika, tak ako uvádza literatúra z kolísky týchto prútov z Anglicka, je určená na vzdialenosť od 30 do 50, maximálne do 60 metrov. Vtedy sa tie prúty správajú najoptimálnejšie, vtedy táto technika, myslím si, že vydáva zo seba najviac. Ak chcete nahadzovať s košikom čo najpresnejšie, na vymedzenie vzdialenosti používajte vždy klip na cievke. V prípade, že nelovíte s košikom, ale s olovkom a súdržnou zmesou, môžete si vzdialenosť určiť na vlasci takýmto označovačom. Vodné plochy na Záhorí ukrývajú takmer nekonečné množstvá vary všetkých druhov rýb, vrátane kapitálnych kusov. Tie najväčšie však nemajú s feederom nič spoločné. Táto naša technika je ale schopná chytiť veľké množstvo rýb vo veľmi krátkom čase. Neporovnateľne viac ako akákoľvek iná metóda. Prečo si sa rozhodol venovať práve feederovej technike lovu? No, mám dosť málo času a iné spôsoby nie sú tak zážitkové ako feeder. Skúsil som to, teda videl som iných s tým loviť a zapáčilo sa mi to, tak som to skúsil a neľutujem to, že som tomu venoval toľko času. Aké ryby sa na to dajú chytať? No, myslím, že všetky. Ako tá menšia, stredná veľkostná kategória. Mne tento rok sa mi darí s kaprami, ale pochytal som ryby, ktoré som predtým v živote ani nevidel. Aký systém koncový používaš? No, neviem to pomenovať, ale
obdobné niečo použil pán Trabukov v relácii Ryby, rybky, rybičky. Predtým som tomu neveril, používal som rôzne tie závesné systémy, ale takto je to o mnoho menej motavé a o mnoho dlhšie vydrží tá koncová udica. Nás zaujal práve tento systém. Ďalšia možnosť, ako zostrojiť iný, nový spôsob koncovej udice feedera. Kompletný vyzerá takto jednoducho. Od posledného očka udice je ako prvý naviazaný obratlík a asi 30 cm pod ním karabínka na košík či olovko. Náväzec s háčikom je 2 až 3 krát dlhší a tým, že je na obratlíku, tak sa ani pri rýchlejšom vyťahovaní z vody vôbec nemotá. Obratlík ho zároveň odtláča aj od hlavného vlasca. Už na prvý pohľad sa to zdá byť veľmi praktické a aj účinné. Pri tejto montáži nás zaujali aj väčšie háčiky s očkom, ktoré musia byť mimoriadne ostré. Milanovú nástrahu na nich tvorilo až 7 väčších bielých kostných červov. Novú vnadiacu zmes Excellent, ktorú pripravoval veľmi starostlivo, spolu s jemnou sterilizovanou kukuricou, sme sa v ten istý deň a na tej istej vode chystali vyskúšať aj my. Najväčším problémom tu však boli veľmi jemné zábery. Sotva badateľné alebo naopak razantné trhy špičky sa často sekali do prázdna. Predpokladali sme, že príčinou bude veľký háčik a krátka vzdialenosť nahadzovania necelých 10 metrov od brehu. I napriek tomu sme boli veľmi milo prekvapení množstvom úlovkov v sieti. Od menších piestov až po celkom slušné stredne veľké pleskáče. Priznám sa, že poriadne rozoznať piesta od pleskáča a naopak nám pomohli až domáci rybári. Piest, ktorého držím vľavo, má žiarivo červené prsné plutvy, menšiu hlavu a je oveľa bledší ako klasický pleskáč vpravo s tmavšími plutvami a mierne väčšou hlavou. Tieto dva druhy rýb tu na tejto vode boli aj našim cieľom. Len s tým rozdielom, že sme sa ich rozhodli loviť v úplnej tme. Použili sme vnadiacu zmes Excellent a pleskáčový posilovač od Antike Pasture, ktorý sme pre zvýšenie účinnosti zľahka domiešali už do hotového vlhkého krmiva. I napriek tomu, že sme videli už veľa pokusov o osvetlenie špičky, od nalepeného chemického svetla až po fosforovú farbu, skúsili sme úplne nový spôsob. Osvetlenie špičky z nezávislého svetelného zdroja, obyčajným lampášom so zabudovanou vysokosvietivou zelenou LED diodou. Svetlo prichádza z podudice a mieri do stredu nastaviteľnej bielej dosky. Hoci to v oveľa väčšom svetle kamery nie je teraz dobre vidieť, špička udice je na bielom osvetlenom podklade viditeľná ako zvislá čierna čiara, reagujúca aj na ten najjemnejší záchvev. Signalizátorom záberu je teda obyčajný tieň konca udice. Zatiaľ to najlepšie, čo sme pri vode vyskúšali. Výroba tejto pomôcky je navyše ľahko zvládnutelná aj v domácich podmienkach bežných rybárov. Vráťme sa ale k samotnému lovu. Vďaka osvetleniu sme mohli rovnako účinne na náš tradičný koncový systém chytať aj v úplnej tme. Naša úlovková sieť bola plná piestov a pleskáčov už po hodine lovu, pretože v tme brali ryby oveľa intenzívnejšie ako počas horúceho letného dňa. Keďže signalizátorom záberu pri tejto metóde lovu je vždy bička, vymysleli sme jednoduché, ale zatiaľ asi to najúčinnejšie osvetlenie. Klasickú žiarovku stačí vymeniť za vysokosvietivú LED diodu s príslušným odporom a na druhú stranu postaviť biele pozadie v tvare štvorca či kruhu. Špičku potom vidíte na podklade veľmi zreteľne buď samotnú, alebo ako jej tieň. Na tečúcej vode pri inom postavení udíc môžete takýmto spôsobom využiť klasické chemické svetlo. U klasických zmesí, ktoré sa používajú do krmítok alebo na strieľanie prakmi alebo na nahadzovanie rukou, sa práve zvyšuje ich lepivosť, aby sa nám pri nahadzovaní nerozpadávali, aby nám dlhšie vydržali po nahodení na jednom mieste. Pri feeder technike práve naopak sa využíva rozpadavosť v nadiacich zmesí, využíva sa maximálne to, aby nadiace zmesi už od výroby boli vyrobené tak, aby nemali tendenciu vytvárať hrudky, to znamená, že sú vyrábané tak, aby boli menej lepivé, aby obsahovali
čiastočky rôznej zrnitosti, to znamená, aby nám čiastočky po dokonalom navlhčení mali tendenciu vznášať sa a klesať opäť na dno. Zdalo by sa, že po zotmení budú ryby nebojácnejšie. Nám však brali veľmi jemne takýmto spôsobom, len akýmsi jemným zaťukaním do špičky. Ak používate jemnejší náväzec a počas lovu sa vám začne krútiť alebo zamotávať, radšej ho vymeňte za nový, inak sa vám... Až doteraz sme s feederom slávili na každej vode vždy úspech. Častokrát sa však pri rybačke stáva, že od vody odchádza veľa rybárov nielen bez ryby, ale dokonca aj bez záberov. Mnohí v takýchto prípadoch špekulujú, kto alebo čo môže byť na vine. Zlá nástraha, nekvalitné krmivo, hrubý vlasec, veľký háčik alebo ryby. Zaujímalo nás, či sa môže niečo podobné stať aj pri love s feederom. Aby sme boli čo najobjektívnejší, prizvali sme na pomoc niekoľko priateľov loviacich týmto systémom. Spolu s nami sa pokusu zúčastnilo celkom 7 rybárov. Každý s vlastným náradím, iným koncovým systémom, dĺžkou náväzca, s rôznymi krmitkami, veľkosťami háčikov a hrúbkami vlascov. Dohodli sme sa len na jednotnom časovom limite lovu v trvaní 2 hodín a vybrali sme priam ideálne miesto s prehriatou plyčou vodou od 150 cm do 3 metrov a tvrdým piesčitým dnom bez prekážok. Spoločná bola aj nástraha, pestrofarebné kostné červy a jemná sterilizovaná kukurica s možnosťou vyskúšať hnojaky alebo akúkoľvek inú nástrahu. Keďže sme nechceli nechávať nič na náhodu, postupne sme namiešali aj 7 rôznych druhov nadiacej zmesi od rôznych výrobcov, ktoré sa nám doteraz osvedčili na všetkých vodách. Prvú tvorilo kaprové krmivo s príchuťou geránia a ako partikel sme doň pridali naklíčené sladké mungo. Druhý lovec si odniesol k vode zmes základného kaprového krmiva s peletami tutti frutti, do ktorých sme nasypali posilovač na veľké kaprovité ryby. Tretí v poradí dostal za úlohu skúsiť základnú zmes jahoda vanilka s predvareným partiklom, obyčajným krmivom pre kanáriky. Ďalšiu vnadiacu zmes sme vytvorili len pokusne, pretože doteraz sme ju na stojatej vode ešte prakticky nevyskúšali. Dokopy sme dali červené syrové krmivo, opäť s vareným partiklom, tentoraz so semenami málo známej čiernej trávy. Piatu ponuku tvorilo originál feederové krmivo na pleskáče spolu s vareným bielým prosom. Základom 6. zmesi bolo opäť geránium, ale s jemnou nástrahovou kukuričkou a deň vopred navlhčenými gamarusmi, nitenkami a patentkami. 7. vnadiaca zmes bola asi tou najpoužívanejšou, zložená z krmiva feeder pleskáč, posilovača na pleskáče a zmesou sušených živočíchov. Výsledok bol priam neuveriteľný. Vo vode, kde sa to len tak hemží pleskáčmi, sme 6 nezaznamenali počas 2 hodín ani ten najjemnejší záber. Skúšali sme samozrejme aj iné miesta, ale okrem jednej plotice po jedinom zábere sme nechytili ani šupinu. V našom prípade nechýbali ani tenké vlasce, jemné systémy, niekoľko špičkových a overených nadiacich zmesí, priam ideálne miesto na lov a tak ďalej a tak ďalej. Jediné, čo sme ovplyvniť nemohli, bol nulový záujem rýb. Nevyhol sa teda ani feederu. Ak na také obdobie natrafíte, môžete robiť pri vode čokoľvek, bude to určite zbytočné. To, aby nám ryby vôbec nebrali, je veľmi ľahko možné, častokrát sa to aj stáva. Je to veľmi markantné vtedy, keď lovíme na lokalite, ktorú poznáme, keď lovíme na lokalite, o ktorej vieme, že je tam široká obsadka rýb, na ktoré bežne ryby lovíme. Príde deň, kedy ideme loviť a jednoducho ryby neberú. Môže to byť spôsobené či už prudkými výkyvmi počasia, prudkými tlakovými zmenami, či už nahor alebo nadol. Môže to byť spôsobené ročným obdobím kúpajúcimi sa, môže to byť spôsobené obdobím, kedy ryba podľa ročného obdobia či už do trenia ťahá, alebo je v lokalitách, kde sa trie, alebo je v lokalitách proste, kde zimuje. Môže to byť spôsobené tým, že ryba sa vyhrieva na pličinách, jednoducho nereaguje. Najčastejším takým javom býva, okrem toho počasia, ktoré som spomínal, býva prudké klesnutie vody, prudké stúpnutie vody, rapidné zakalenie alebo naopak rýchle vyčistenie.
Vo všeobecnosti teda platí, že každá zmena, ktorá je pre ryby neprirodzená a veľmi rýchla, pôsobí na ich aktivitu negatívne. Pri každom nahadzovaní si skontrolujte špičku prútu a dbajte na to, aby bol vlasec vždy pri nahadzovaní napnutý. Vyhnete sa otrhnutiu koncového systému alebo zlomeniu špičky. Aj s feederom môžete chodiť dookola na tie isté ryby a predsa sa budete mať stále čo učiť. Priznám sa, že našou najobľúbenejšou rybou je pleskáč a práve pri jeho love sme si vyskúšali ďalšie zaujímavé finty. V horúcom lete vám odporúčam pred samotným lovom takýto osviežujúci kúpeľ. Ani nie tak kvôli radosti z plávania a občerstveniu v príjemnej chladnej vode, ako skôr kvôli podrobnému prieskumu miesta vášho lovu. V tejto lokalite strieda tvrdý pieskový podklad jemné blatičko. Ak nahodíte práve sem, nechytíte nič. Aj preto som hľadal na dne tvrdší pieskový podklad, ideálny v hĺbke do 3 metrov. Tento raz sme si na prudkom obednejšom slnku netrúfli vydržať viac ako hodinu. Pri jednej udici sme sa s kolegom rozhodli vystriedať po 30 minútach s cieľom uloviť čo najviac pleskáčov. Uplynula prvá polhodinka lovu a my sme zostali takmer bez nástrahy. V teplom počasí sa väčšina kostných červov zakuklila. K jemnej sladkej kukurici sme teda pridávali po 2 kukly. Nastala neuveriteľná zmena a ryby sa pohli. Nasledoval záber za záberom. Druhá polhodina bola presným opakom tej prvej. Absolútne vylepšenie nástrahy na takéto horúce letné dni nastalo, keď sme zrnko kukurice zbavili ešte aj ochranného obalu. V zápäti po nahodení sa pohli aj väčšie pleskáče nad 40 cm. Zdolávanie tejto ryby si vyžaduje len o niečo vyššiu zručnosť ako pri klasickej bielej rybe. Ak sa vám ju podarí dostať na hladinu, prakticky je dobojované. Počítať treba azda už len so záverečnými miernymi výpadmi pri brehu. Ak máte dostatočne dlhý podberák, ani to nakoniec nebude určite problém. ...60 minút uplynulo. Polovicu času sme síce hľadali tú najúčinnejšiu nástrahu a len druhú lovili. S množstvom pleskáčov v úlovkovej sieti sme ale nakoniec spokojní boli obaja. Neprišli sme ešte ani zďaleka na všetky finty tejto jemnej metódy lovu rýb, ale už teraz môžeme zodpovedne potvrdiť, že nielen výber, ale aj umiestnenie nástrahy na háčiku zohráva mimoriadne dôležitú úlohu. V prípade nástrahy živočíšneho pôvodu to platí hneď dvojnásobne. Počas našich lovov sme skúšali takmer všetky možné i nemožné kombinácie s jedným cieľom – mať čo najviac záberov, ktoré môžeme bez problémov zaseknúť. Teda ponúknuť rybám ich